tomto videu vám ukážem simulácie, ktoré som urobil pre tú zlú skladbu, ktorú nepoužívame, ale nahodil som si tu vlastne do programu celú tú skladbu. A ukážem vám simulácie v programe, v ktorom sa počítajú tepelné odpory, simuluje sa tam vlastne kondenzácia vodnej pary, riziko plesní a rôznych ďalších vecí. Je to program firmy Dexoft, je to cloudové riešenie, môžu to používať v podstate projektanti, ktorí si zakúpia k tomu licenciu, čiže je to prístupné pre akýchkoľvek projektantov. Týchto softverov samozrejme existuje viacero, každý môže používať aký uzná závodný. Ja teraz na túto simuláciu použijem tento. No, mám tu nadefinované, hej, čiže v prvom rade sa tu definujú, pre aké priestory sa to posudzuje, čiže ja to dám pre obytné miestnosti. Norma hovorí, že malo by byť 20 stupňov, 50% maximálna vlhkosť v zimnom období. To je vlastne normou, to sú normové hodnoty. Realita býva častokrát iná, že niekto môže mať dokonca vyššiu vlhkosť, tedy je to horší stav, ale povedzme uvažujeme s normovými hodnotami. Takisto ľudia majú väčšinou vyššie teploty ako 20 stupňov. Dal som tam Žilinu. V podstate to je vlastne také horšie riešenie, keď je to v Žiline. Možno, že ešte niekde viac na sever by to bolo ešte horšie. Bratislava a okolie bude lepšia situácia, ale dal som proste pre tú simuláciu zatiaľ Žilinu. No a nadefinoval som si tu vlastne skladbu konštrukcií, tak ako som ju popísal v tom videu s tým zlým riešením, čiže idem z interiéru sadrokartón, parozábrana. Mám tu dve parozábrany, toto je s hliníkovou vložkou, čiže taká kvalitná. Za mňa najlepšie, čo asi, ako principiálne s najlepšími parametrami, čo týka paronepriepustnosti. Potom toto je taká bežná, to poznáte podľa toho, že cez ňu vidno v podstate, že je polopriehľadná, vidíte na tým, povedzme, vatu. Cez hliníkovú proste nič nevidíte, lebo je tam tá hliníková vložka, čiže to viete ľahko rozhodnúť. Budem ich tu prepínať podľa toho, lebo majú rôzne parametre. No a potom je tá minerálna vlna, krokvy s minerálovou vlnou, teda trámy, OSB doska, ktorú budeme posudzovať, a fatrafol. Nemám tu ďalšie vrstvy ako geotextíly, štrk, lebo to nemá vplyv na ten kondens, to sú tak zanedbateľné veci, takže som to sem ani nedával. Hej. Potom tu mám nachystanú verziu s EPRM-kou, len pre predstavu, že čo to spraví, to je momentálne vypnuté. Čiže položky, ktoré budem posudzovať, sú zapnuté a áno, tie, čo tam nie sú zapnuté vo výpočte, zatiaľ nie. Čo treba povedať je, že ako zadávam tie parozábrany. Parozábrany zadávam tak, že reálna, tu sa dá definovať kvalita zhotovenia. Ako tých možností, podľa čoho sa to zadefinováva, je viacero. Ja nie som stavebný fyzik, takže aj to video berte ako informačné, že vlastne, že ako sa to celé počíta a čo sa tam všetko dá rátať a posudzovať a čo by sa vlastne malo pri takýchto skladbách riešiť. Ja to teraz vlastne robím len principiálne, aby ste videli, že prečo tam vidím tie riziká. A ktorá tá metodika, to už by povedal lepšie stavebný fyzik. Ja som vybral tú variantu, že idem to hodnotiť podľa kvality zhotovenia. Hej. Lebo výrobcovia definujú faktor difúzneho odporu materiálu. Hej. To znamená, že obdĺžnik materiálu, teda meter štvorcový materiálu, ktorý nie je ničím poprepichovaný, proste samotný materiál. Hej. Ale tá parozábrana reálne je namontovaná, je poprepichovaná, je rezaná, je spájaná, je niečo s ňou robené. Tak podľa toho, ako sa to celé poskladá, tak môžete mať kvalitnú, bežnú alebo nekvalitnú realizáciu. Takže vychádzajme z toho, že tá realizácia je kvalitná. Je to dobre spravené. Finálna hodnota sa zníži 10 krát oproti výrobcovi. Hej? V tomto výpočte, ktorý tu používam. Takže preto tu mám aj hodnotu parozábrany 33, 30 uložiť na hodnotu 160 000, hej? Tak. Idem to dať na výpočet a pozrieme sa, čo z toho vylezie. Počkám, kým sa mi vráti naspäť. No. Mám tu výsledky.
Ideme si pozrieť protokol. A ešte predtým som vlastne nepovedal, že čo idem posúdiť. Hej. Čiže v tom výpočte som si zapol, že chcem posúdiť kondenzáciu vodnej pary v jednoplášťovej streche s drevenými prvkami, vyhodnotenie rizika pre drevených konštrukcií pre OSB dosku a vyhodnotenie rizika kondenzácie na vnútornom povrchu OSB dosky. Toto ma zaujíma. A potom som si tu ešte dal takú vec, že toto sa síce používa na iný účel, to vysychanie. Vysychanie sa používa na účel, keď tá konštrukcia je mokrá a treba vypočítať, že ako dlho bude trvať vyschnutie. Ja som si sem dal, že to chcem počítať na 10 rokov a dal som tam, že 0,00 nič, v podstate akože je suchá, hej? Čiže len aby mi ten výpočet fungoval. A chcem týmto ako keby nasimulovať, že či mi ten kondens nebude postupne sa zvyšovať v rokoch, hej? A pribúdať na grafe. No, takže pozriem si ten protokol. No a ideme na to, že pri tejto ideálnej realizácii s dobrou kvalitnou parozábranou mi to spĺňa normu. Hej? Že norma hovorí, že by maximálne malo kondenzovať takéto množstvo na meter štvorcový 0,1 kg, ale nám to vychádza takto. Hej? Podľa všetkého je to aktívne, to znamená, že čo sa tam nakondenzuje, to sa aj vyparí. Hej? Teraz sa pozrieme na tú OSB dosku. Na vnútornom povrchu kondenzuje na tej OSB doske na kondenzácii a sú to takéto hodnoty. Hej? Čiže to sú v podstate malé hodnoty. A pozrieme sa nakoniec, či tam sa to v čase kumuluje. Po 10 rokoch tvrdí výpočet, že tá skladba je napriek tým dobrým hodnotám relatívne je vlhká. Hej? Čiže nejaké maličké množstvo vody jednoducho bude na tej OSB doske. Podľa grafických výstupov sa to deje asi takým spôsobom, že jednoducho zvlhne to v nejakých 3 mesiacoch, potom to zase vyschne na niekoľko mesiacov, potom zase zvlhne, každý rok proste sa to cykluje, hej? Ale nezvyšuje sa to, není to každým rokom viacej. Hej? Čiže pri tej kvalitnej realizácii tej parozábrany to funguje nejakým takýmto spôsobom. No, čiže to je prvá varianta. Čiže z tohto ja neviem akože povedať, že či to množstvo vody, takéto maličké množstvo, to sú nie veľké množstva svojím spôsobom, ktoré spĺňajú, či by toto spôsobilo tie plesne a tak, hej? Ale vravím, toto je riešenie, kde to musí byť fakt kvalitne zrealizované. A teraz proste idem urobiť tú vec, že skladbu strechy zmeníme tak, že tú kvalitnú parozábranu jednoducho dám na bežnú realizáciu. Mi to tam asi neuložilo. Bežná realizácia môžu uložiť. Pošleme to na výpočet. Som to na chvíľku zastavil. Poslal som to znova. Takže mám tu teda druhý výpočet. Pozrieme sa na ten protokol. Teraz už nespĺňame normu. To znamená, že maximálna množstvo kondenzátu je toto. Pri bežnej realizácii. To znamená, že pri bežnej realizácii s kvalitnou parozábranou mi norma hovorí, že síce spĺňame, že sa to vyparí, ale nespĺňame tam nejaké kritériá normy na maximálne množstvo kondenzátu v konštrukcii. Dosť výrazne sa zvýšila tá hodnota množstva skondenzovanej vodnej pary za mesiac. To znamená, že za mesiac nám tam nakondenzuje to je čo? Skoro pol deci vody cca. Skoro. Na metri štvorcovom, hej? Čiže zoberte si pol decák, vylejete na meter štvorcový OSB dosky tú vodu a máte ju tam, hej? Nejako cca. Tak by som to blbo povedal. Čiže je tam tá vlhkosť, hej, no to už je také, že tam bude diať. Celé je to vlhké, hej. Pozriem sa nejakých tých grafických výpočtov.
nekumuluje sa to nejako v rokoch, hej, čiže stihne to vždy vyschnúť cez ten rok, ale už je to proste viac mesiacov, hej, že už je to hustejšie. Teraz sa pozriem na variantu, že jednoducho tú paru zabranú dám zlú. Že tá realizácia je proste podobraná. Čiže nekvalitná realizácia. Uložiť. Hej? A pošlem si to na výpočet. Mám tu teda protokol. Pozrieme sa, čo urobí nekvalitná realizácia. Už norma hovorí, že v tomto prípade už to nevyschne. Je tam pasívna bilancia. To znamená, že tá bilancia počas roka sa to nebude vysychať. Pozrite sa, je tam 1,8 kg na meter štvorcový kondenzátu maximálne množstvo a na tej OSB doske za mesiac tam skondenzuje pol kila vody. To je pol litra vody za mesiac na meter štvorcový. No a to samozrejme nemusím ani pozerať, bude to na konci vlhké a pozriem sa do grafických výstupov. Tu už vidíme, že to kumuluje, v rokoch to kumuluje. Hej. A teraz sa môže proste stať, že jednoducho, ja neviem, ako bude proste tá parozábrana spravená, ako bola veľmi dovrzaná, ale jednoducho môže sa to prejaviť v druhom roku, v tomto roku, alebo v 9., 8., proste tak, ako to popisujem vlastne v tom článku a na obrázkoch niektorých tých domov. Čiže máme takýto stav. A keď si to prepnem na takto, na kondenzáciu podľa mesiacov, tak takýto nejaký priebeh. Je, že samozrejme najhoršie je to v týchto mesiacoch. Ale počkajte, ja som chcel nájsť... No, neviem to teraz tu. Prepnúť prúdu vodných pár, neukazuje mi to pekne. Chcel som tu niečo nájsť. No dobre, neukazuje mi to tak, ako by som chcel. Nevadí. Čiže tu máme zlú realizáciu. Teraz v podstate môžem spraviť takú vec, že vypnem tú kvalitnú izoláciu, teda kvalitnú paru zábranu a použijem túto štandardnú, bežnejšiu, ktorú proste veľmi pravdepodobne developeri použijú, alebo firma, ktorá chce vlastňovať náklady. A dám si to tak, že jednoducho urobia ho dobre. Bude to tá bežná parozábrana, ale bude to bežne zrealizované, nebude to až tak dovrzané, bude to dobre. A pozrieme sa na tento výpočet. Takže máme štandardnú parozábranu s bežnou realizáciou. Pošlem to na výpočet. No a pozrieme sa na protokol. Čiže toto by malo byť akože normálne riešenie parozábrany, také, že bežné. No, kde to mám? Takže zase to nesplňa, toto tiež už nesplňa normu, táto skladba. A na OSB doske, aj keď to spravili dobre, relatívne, použili síce lacnejšiu parozábranu, tak je tam 3,5 deci vody za mesiac. Čiže v grafických výstupoch to zase pomaličky stúpa. Zase tam bude kumulovať tá vlhkosť. Čiže môžem si tam teraz kľudne dať. A teraz môžem proste si to tu takto rôznym spôsobom prepínať. A zoberme si situáciu, že jednoducho ja tam nemám normový stav, ale jednoducho, že ľudia majú zle vetrajú, že niekde im tam ešte vzniká nejaká vlhkosť, že proste nejakého dôvodu, že proste zle vetrajú, zvyšia ste na 22 stupňov, majú tam vyššiu vlhkosť, ako by mali mať. Do toho si jednoducho bachnem, do toho si dám, že tú parozábranu pobabrú, aj tú bežnú, urobia to nekvalitne, dám si výpočet. A teraz, keď sa na to pozrieme, ja sa teraz rovno pozriem do tých grafov. Pozrite sa, čo to robí. Zlá realizácia, vyššia vlhkosť v dome, ako vlhkosť vzduchu. Proste to kumuluje, tam proste bude problém veľmi rýchlo.
takejto konštrukcii. Takže takto to nejako zhruba vyzerá. A ešte spravím pre porovnanie jednu vec. Dám si tam v podstate kvalitnú realizáciu, kvalitnou parozábranou, čiže kvalitná realizácia, kvalitná parozábrana, štandardné podmienky v Žiline a prepnem to na tú EPDM-ku. Keď si všimnete, aký má rozdiel hodnoty EPDM-ka, EPDM-ka je guma. To je proste čistá guma. Patrafólie, fólia iného typu, tak uvidíme ten rozdiel, keď sa použije vlastne, aj keď bude mať kvalitnú parozábranu, aj keď bude mať veľmi dobrú realizáciu, tak čo to spraví. No, máme to tu. Takže pozrite sa. EPDM-ka, kvalitná parozábrana, ešte pre istotu sa pozriem. Mám tam tú kvalitnú parozábranu. Počkajte, nie, zle. Musím to tam uložiť. Ešte raz. Kvalitná realizácia, uložiť. Teraz to bude dobre. Takže oprava, pardon. Takže pravil som tu, sa mi to nezdalo. Takže mi to pozrieť. S EPDM-kou to splňa parametre, má to trochu horšie parametre, čo si pamätám, tak podľa normy to teda splní. A na OSB doske tie hodnoty sú relatívne nízke. Čiže je to veľmi podobné. Čiže vo výsledku, aj keď tá EPDM-ka má výrazne horšie parametre, ako ako neprepúšťa tú vodnú paru, tak nemá to asi až taký veľký vplyv podľa tohto, čo tu skúšam, ako je tá parozábrana proste zrealizovaná. Že, no. A teraz si už proste spravte z toho názor, aký chcete. Jednoducho za mňa jednoducho táto skladba vôbec není dobrá, je veľmi riziková, je veľmi háklivá na to, ako tá parozábrana, aj keď mi niektoré výpočty ukázali, že by to mohlo fungovať. Ja nie som stavebný fyzik, čiže stavebný fyzik by sa k tomu vedel pravdepodobne vyjadriť oveľa lepšie. Ale jednoducho už len takéto základné moje výpočty, ktoré som si tu poskúšal, nikto ma nepresvedčí, že jednoducho by som si takúto skladbu na dom dal.